pri tom aute, koľko som stíhala. Ste mali zachytenú, spriečenú a za ňu vás mal ťahať, takže predpokladám, že nejaké poranenia na tej ruke by mali byť, keď niekto visí v kľúčke spriečenej ruky a ťahajú ho. Nie, vonkajšie poranenia neboli, len vnútorné. A to ste ako zistili? To som dodatočne. Vtedy na tej pohotovosti odpoviem vám ale takto. ako vy ste zistili, že tam boli vnútorné na tej ruke zranenia? No rentgen to zistil. Ste boli na rentgeni ruky? Ale nie na tej pohotovosti, potom. S akým odstupom času? Koľko to bolo ten rentgen po tom skutku? Prvýkrát na chirurgii mi len ošetrili octanovou masťou, že to bude len natiahnuté, pomliaždené a potom po 10 dňoch. Takže po 10 dňoch ste boli na rentgeni s rukou. Áno. A čo zistil ten rentgen? Vtedy rentgen ešte neukázal zlomeninu. Dostala som... Ale hovoríme o ruke, nie o... Áno, o ruke, áno. Dostala som dlahu na ruku na 2 týždne. Po 2 týždňoch som šla na kontrolu. Rentgenovali mi to znovu a tam sa to potom až ukázalo, až potom to zistili. Čiže tú zlomeninu? Áno. Dobre rozumiem. Čiže zlomeninu zistili 10 dní, bol prvý rentgen a 2 týždne bol po ňom druhý rentgen. Tak ste povedali. Prakticky po mesiaci. Tak. Áno. Alebo spochybnila, že ako je možné, že v podstate zlomenina bola zistená až takmer mesiac potom, ako poškodená. Po 12 dňoch od toho, ako mala poškodená dlahu. Či je teda toto bežné v lekárskej praxi? Že na 10 dní sa robí rentgenový snímok a dojde k odvápneniu praskliny. Také vidíte, na mikrofón poprosím, že robí sa kontrolný snímok za 10 až 14 dní a ak dojde k odvápneniu danej fisuly praskliny, tak je potom viditeľná na rentgene. Nemusí byť rozoznateľná pri prvom vyšetrení. Kvôli tomu sa dáva kontrolný snímok za 10 až 14 dní. Čiže je to úplne bežné, môže sa to stať. Vy to poznáte lepšie. Dalo sa vám konštatovať, že vy deň predtým utrpeli tieto zranenia, ktoré sa konštatujú tu? Konštatovať sa nedali, ale predpokladať sa dali, ale asi keď to tam máte napísané, tak už ona vedela za tých 12 dní, že to zlomené bolo, preto to tak tam niekto napísal. Nerozumiem, pán doktor, absolútne. Takže prokurátor to potom vedel a vy ste to na druhý deň nevedel, že má zlomeninu. Nie. Neviem, ale v tom momente,